ďalšiu videu. V dnešnom videu pôjdeme na ihrisko s Davidkom. Ahoj. A ešte nevieme, čo nám budeme robiť. Davidko, čo by si povedal, že by sme tam mohli robiť? Neviem, napríklad nejak rúčkovať cestičky alebo sa nejak zdvíhať. OK, dáme si potom aj nejakú súťaž? Môžeme. OK, tak to vy už uvidíte. Ja sa vám ozvem, keď tam budeme, alebo počas cesty. Zatiaľ ahoj. Akorát ideme. Už sme na ulici, pri ktorej, na ktorej malo byť to ihrisko. Už ideme asi 10 minút peši. Na obidvoch stranách sú tu domy. Takže my už by sme tam mali byť každú chvíľu byť. Ježišmaj, čo veľké čelodí. OK. Davidko, už by sme tam mali za chvíľu byť, nie? Áno, to si niekde tu je. No, áno, a mne sa zdá, že už cestujeme nejako dlho. Už asi okolo 15 minút ideme. A keď ideme inakedy, tak sa mi to zdá 5 minút. Aha, tu je to, sme tu. Tuto naľavo to je, ježišmaj, veľké čelononic. Nie tak to bolo. Ideme do zlého smeru. Kauty. No. Kautoš. Rýchlo. Hej, dáme súťaž, že musíme ukázať dva kauty. No. Áno. Čo tu je za ten spomalovač? Tuto. Akože, ale dá sa ísť aj druhou stranou. Prejdeme nejako a... Do školy. Fakt? No. Ale tu sme chodili až od... Ty, a to čo tu je? Čo tu? Ani aj ináč. Toto by som išiel. Ja vôbec neviem, že sa sam. Ne, ja som videl vidieť čelonic. Ty vole, hen. Ak toto chválim, osazenie, chválim veľmi. Ľudia, už sme dorazili na ihrisko. Čo ideme robiť? Čo ideme robiť? Počkaj, počkaj. Tam obrovský už toto prešiel. To štípiak. Fakt? No, idem si to zachytilo. Koľko to bolo koniec, keby sa ti to zachytilo. Tá ne. Ej. OK, teraz idem ja. Teraz idem ja, Davidko to zvládol. Mne to šmíka, kámo, to čo je? Tak prejdem znova ja. Počkaj, ne. Tebe sa nešmíkalo? Nie, mne to práve že lepilo. Čo? Tak poď. No konečne, že ja. Kámo, ty ideš nejak rýchlo, ne? Ty ideš mojou chôdzou. Ty sa tam zachytil, ty na to skoro buchlo. Ideš, borec a dal si to. Tak môžeme to každý zvládnuť 10 krát. Teraz ľudia, tuto máte čas v pravom hornom rohu. Oh, ty kokos. Máte naše obidva časy. Teraz ešte Davidko. Pokúsim, vieš čo? No. Teraz sa ja pokúsim to dať tam naspäť. Kámo, tak to nedáš. Kámo, to dáš? Poď aj naspäť. Poď. To dáš. Svieti slnka. Zatvor oči. Kámo, veď nezatváraj si oči, si mi na to naletel.
Kámo, veď by si nevidel, že kam ideš. Poď, dáš to, už ti iba kúsok chýba, iba ti už chýba pár ručiek. Kámo, broský je frajer. On to dal! On to dal tam naspäť. Tak ja sa na toto určite neodvážim. Tak nakoniec som sa na to odvážila ja. Nikto ma nemusel presviečať, to je hlavné. Čo tu? Dobre. Idem. A keď už ideš na druhú stranu, tak to strašne štípe. Ne. Ja, ale neúspešne. Bolia ma ruky. To sa nedalo. Ale ja si ich ani necítim. Ja nechcem mať, Tu máš kameru? ja nechcem mať úplne dobodelané ruky. Tak, teraz čo Ja môžeme nechcem mať spraviť? Teraz? Kamo, ja vieš, čo sa pokúsim. No. Ja idem celé kolečko spraviť. No, kámo, ťa zrazia, ty vole. Henty ťa zrazia. Tak čo ideš robiť? Ja to idem skúsiť. Kámo, ty si debil. A počkaj, idem aj ja. Ja počkaj, ty si myslela na tomto? Nie takto celé Aha, dokola. ale ja som myslela, že na tejto trati. Nejdeme na tú trať? Poďme pešo. Poď, ideme. Poď, dáme to. Teraz beháme po pantreku. Kde sa môjho kamoš úplne vytrepal, že mal zlomený nos a musel ísť do nemocnice. Ale to bolo na kolobežke. Ty vole. Ty kokos. Tu sú kamene, pozor. Aj tu sú kamene. Ja idem druhé. Ty vole, ja normálne už dyším z tých kopečkov. Ja ešte dokončím druhé. Teraz už idem síce pomalšie, ale to je mi jedno. Tie skoky dole, tak to je. Tak to je pára. Čo to? On je potom to úzkom, kamo. Ty jak vieš ísť po takom úzkom? Nie až také úzke. Čo si? Kámo, ne. Ja sa nechcem vytrepať. To ideme vyskúšať. Tam, kde prejdeš skutočne Lubácku, takže tam asi nejdeme. Poďme. Čo ešte tam sú nejaké tyči, tak tam musím. OK, ideme ešte na ďalšie tyčky. Suj. Som tu prvý, bráško. Tak, nič. No, nic. OK, poď. No, to ešte teraz. Hop. Ľudia, ja viem, že vám sa zdá, že ja normálne chodím, ale ja chodím po tomto. Fuj. Vtedy nebolo, keď sme... Bolo. Bolo aj to? Pamätám si to. Tu hrajú chalani futbal. Tam má jeden dres Spartaku Trnava, chválim. Fakt super. Toto ešte sme tu objavili. Neviem, čo to je, ale idem to skúsiť. To má byť akože ten most, či jak sa tomu hovorí? Takto, že ideš? Je ľahké. Ale také niečo existuje, nie? Taká nejaká hra. Áno, čo sa s tým robí? Neviem, asi tam takto cvičím, ne? Pre malé decka. No skús. No, ja som... Dáš 3? Neviem. Daj 3 a dám ti babiku. Sa nevyplatí. Tak čo chceš? Čo na tých kruhoch? Nič. To je taká Dobre, tak no počkaj, tak ty vole. hrazda. Ježišmaria, ja vôbec. Že by sa ruky zlomili. Davidko, Čau. nespadni. Choď dole. A teraz salto nie. Urob sú. Natoč ma, prosím. Chceš robiť sú? Ne, čo si. Ja spravím kľudne sú. Výmik, no. Ja to spravím. Juj. Fuj. Už teraz je zle. Ale to je v pohode, ja si zatančujem krivý. Ale počkaj, poď dole, ja ti dám kameru a ja
proste, ja spravím sú. Ne, kamo. Hej, ale musíš normálne urobiť sú takto zboriť, že sú, nemôže iba ten krik. Dobre. No kamo, ukáž, poď. To zapreš. No kamo, rob sú. Čakaj, ja si ísť bližšie. Takže bližšie. Ja, ty skočíš, aha. Máme to je ľahké. No tak, vole. Ale na mieste. Sú, teraz idem ja. Teraz idem ja, ty sú. Ja ti povedal, že sú mám spraviť, tak som spravil. Je to teda. Čo je to také ťažké? Počkaj, ty mar. Oh my. Teraz sprav sú. Nebali? To mňa to boli, sakra. Ja som sa neotočil. Tak nejdeme teraz na tie preliesky. Môžeme to skúsiť, kto to skôr vybieha je borec. Ty vole, tak to vyzerá prasťané, kamo. Na to ja nejdem. Alebo, kamo, ak mi do toho padne kamera, tak ja sa prizabijem. Kamo, ja tu mám... Čo sa stalo? Kamo, Dobre, tam než to padne. Tá infa. Ja tam nejdem, ty vole. Tam trošku vysoko. Ja som išiel skúsiť tú druhú. Poďme to druhé skúsiť. Akože toto veľa? No vedľa, skúsime to. Takže bude zábavka pre malé decka. Alebo zábava pre chlapov. Ako sme my. Môžeme ísť. Jedna cesta je tu. No poď. Kámo, to je tlačky. Kámo, to je drevené, to si vyššie. Aha, není dobré. Poď. Pomalé. Pomalé? Pomalé. Strašná zabava. Ty, hen. Toto je jak pre nás, pozeraj. Ježiši. No ja sa normálne zmestím. A ešte hen, koľko je na ňom miesta. Je, však to zase. To je dobré. No, domček. To je presne ako pre mňa. Super. Super výchytavka. No poď, jak. Poď, poď si hasič, poď. Ja nie som hasič. Tak kto si? Alebo si Ja sa som, tak neviem kto. budú ťa páliť. Poď. To je, není dobre. že? Okay, teraz. To bolo lepilo. Poďme na to skúsiť. Poďme skúsiť toto. Nikdy v živote som to nerobil. Takže veľmi zábava. Zatiaľ najlepšie boli tie ručky. Ručky na jedenie. Tak odchádzam, to tak bude. Najväčší pain v mojom živote. Ne, kamo, brosky, ne. Brosky, ja si zodriem prdel. By som si zodrel prdel. Prebežne. To je jasné, kamo. So easy, dúfam. So easy, dúfam. Hej, ju. Kavice. Tak si tu. Ježiši. Ja sa tohto nasmrť bojím. Tak preto si tam išiel. Rád riskujem. Easy. Easy peasy toto. Tak kam ideme? Au. Už ste boli na všetkých atrakciách. No sme boli všade, áno. Tam sme sa rozhodli. A toto strašne dobre chladí. Ja idem asi na čo idem. Na čo by som ja mohla ísť? Čo je to? To je nejaká iba atletická dráha tam. Čo je to? Čo je tu ďalej ešte? Už nič. To bol aký biker tam je. OK. Ľudia, to bude všetko pre toto video. Majte sa pekne, ahoj.